Zatkaj si, musíš si zatkať, lebo nikto za tebou potom neuvidí. Tak, ešte raz. Budeme robiť, kam pôjdeme? No, s deťmi sme vymysleli, že pôjdeme do škôlky. Ó, to je super nápad, tam som už dlho nebol. Tam sa zahráme. No. Tak ja idem zavolať pani učiteľku. No, dobre. To bude super. Takže, decka, my sa dnes budeme spolu hrať na školu a budeme tancovať a zabávať sa. A ja by som teraz zavolal detičky jedného vášho animátora Indiána. Indiáni! Indiáni! Poďte hore, poďte hore! Dúfajme, že sa pomestíme, poďte hore! Pam, pam, pam! Postavte sa do radu, pam, pam, pam! Máme dobrú náladu, pam, pam, pam. Spievankové, vítajte, pam, pam, pam. Spolu s nami spievajte, pam, pam, pam. Poďte, poďte, rýchlo, poďte, rýchlo, rýchlo, rýchlo. Dobrý deň, deti.
Dobrý deň. No, počkajte. Dobrý deň, deti. Dobrý deň. Áno, viete, krásne pozdraviť. Dnes sa hráme na školu. Takže vítajte v mojej škôlke, vítajte. Prvá hodina je hodina čítania. Áno, máme tu tieto písmenka, nech sa páči pozlaté. Áno, chytíme písmenko prvé, zdvihni do výšky, zdvihni, ukáž. A je to písmenko S. Chyť prštek a krásne nakresli písmenko S. Krásne, výborne, teraz tu máme ďalšie písmenko, to je písmenko O. Nakresli krásne prštekom písmenko O. Krásne. Tak, tu máme písmenko, podržme zlata. O, opačne, o, tak to je, presne tak, výborne, drž. To je V. Taký prštek a urob V. Nakresli krásne V. Tak, a posledné písmenko je písmeno A. Áno, nakresli striežku a pomalku, krásne. No a keď to prečítate, zistíte moje meno, takže som pani učiteľka Sova. Áno, teší ma, no vy ste úžasné deti, môžete si aj zatlieskať, áno, no krásne, úžasné. Ó, zvoní nám, zvoní, a to znamená, že sa skončila hodina čítania a nasleduje hodina dobrej výchovy. Ale Zahrajko, prosím ťa, čo toto hráš? Máš úplne rozladenú gitaru. No, tuto si nalaď, prosím ťa, s pavučíkom Klaudiem. No, tak, áno. Deti, spievanka mi povedala, vremu chcete pripraviť nejaké prekvapenie? Áno, chceli by ste mu niečo napríklad vyrobiť, nakresliť? Ja, u nás v škôlke sa vždy niečo nájde. Tak, máme tu